Ahojte, tak znovu sa stretávame, vítajte na našom videu, vítajte tí, čo nás nepoznáte, vítajte všetci, ktorým sa toto video bude páčiť, tak budem rada, keď si nás budete pridávať na odber, alebo keď nám dáte like a keď budete mať nejakú tému na nejaké iné video, na nejakú kyticu, alebo na nejaký štýl, alebo na nejakú tému, tak kľudne to tam dajte pod to video, dobre? Čiže teraz nás začínajú pivonky, sú nádherne voňavé, je to úplne obľúbený kvet. Druhý obľúbený kvet by som povedala po tulipánoch. Takže spravíme si takú tradičnú, netradičnú kytičku. A môžete sa pozerať, jak to budem robiť. Toto je Aspidistra. A trávičku poznáte, volá sa Bergras. Takže budeme si pridávať takto hrstky Bergrasu, ktorý si budeme zatáčať, ale toto, čo nám bude trčať, to vôbec nevadí, to tam takto má byť. Asi si budeme takto ohýňať. Ja tu mám asi také tri farby pivoniek, tri druhy. Listy prež nedávam, lebo budú pekne vykúkať spoza tej Aspidistry. Podobný typ kytičky máme aj na našej stránke www.galeriakvete.sk, ale to už určite poznáte, takže viete si ju tam nájsť. Je jednoduchá, ale veľmi, veľmi taká trefná a veľmi pekná. Pivoniek sa tiež nemusíte báť, vydržia okolo týždňa by som povedala, ale studenú vodu potrebujú a samozrejme zastrihávať. Takže, ja si to vlastne striedam, mám Bergras a Aspidistru, prestriedávam si to. Takto si to dáte. Keď sa vám stane taká vec, že máte veľa rozkvitnutých kvetov na nejakej jednej strane, kľudne si ten kvet môžete znovu vyťahnuť, nič sa nedeje. A takto si ho tam len vložíme. Musíte si uvoľniť potom stopky v ruke. A vlastne docielite to, že tú kytičku budete mať kompaktnejšiu a vyplní sa vám ten stred, ktorý ste potrebovali vyplniť. Stále len prikladáme. No a ja som najprv myslela, že spravíme len pivonkovú kytičku, ale keďže tu máme za sebou nádherné prsové ruže, teraz sa blíži aj obdobie svadieb, tak je otrháme takto listočky, nehnie ju vo vode a dáme si ruže okolo celej tej kytičky. Vznikne nám zase niečo iné a niečo úplne také, že wow. Kvety si kľudne popri tom ešte trošku poupravovať. No, teraz by som si ho naopakovala, aby listy vynikli a neboli zaprašené. No, a ešte by som si doplnila takto, kde tú trávičku. Takže
Takže ja by som povedala, že kytička z lásky, kytička na svadbu, kytička na akúkoľvek príležitosť v tomto období, keď sú pivonky. A dáme jej... Čo poviete? Môže byť? Teším sa na vás na ďalšom videu.